Čau, tak začínam ti natáčať tie pláže. Čiže kráva. Volho. Kráva Milka. Len to môžeš zažiť, že kráva Milka. Jak to na pláži. Jak sa futruje, tak sa futruje. Volho. Dobre, tak začínam ti natáčať pláže. Teraz sa približujem prvej pláži. V prvej pláži cesta je kamenistá, ale je táto pláž najpopulárnejšia, nakoľko je to špeciálny útvar a výrazne je to vlastne krajinný kolorit. Asi to video preruším, lebo ešte som dosť ďaleko od tej pláže, tak rozmýšľam, toto musím zachytiť. Tam je Had Velhat. Vidíš ho? To je Had Velhat. Pozor na to, lebo hadi sú smrteľne jedovatí, nejaký druh. Takže idem radšej vidieť toho Hada Velhada. No, teraz vstupujem do prvej pláže. Tuto vidíme ľudí, ktorí vstupujú z inej smeru, z inej direkcie. A ja idem takto ako kultivovaný človek. Nebudem tam, hádam, šlapať po hovnách homo sapiensov, ktorí niektorí sa teda nazývajú, ale zjavne, keď sa dokážu vysrať na prostredkovníka, tak mimo nie sú. Žiaľ Bohu. Sa kúpala kráva nedávno, ako som si zdokumentoval, hej, vážený čitateľu, lebo to pôjde aj na YouTube, je to veľmi vážený čitateľu, hej. No. Teraz vstupujeme do toho tunela. Musíme ísť pekne ako vojaci v ráde, lebo sa moc nedá, lebo tu je voda v strede, vidíš, takže musíme ísť takto. Táto kamera má aj svetlo, takže konečne budem aj vidieť, len počuť a cítiť, keď do niekoho narazí. Tento tunel je dlhý 1,4 km, alebo tak mi to ukazuje na GPS-ku, ale sa mi to nezdá. Za chvíľu budeme na konci. 1,4 km by nám trvalo značne dlhšie prekonať túto vzdialenosť. Tiež do topánok.
Tuto vidíme taktiež útvary, proste je to nádhera, škoda, že mobily nie sú plne vodotesné, ináč by som si zaplával s mobilom, ale ja som to nasnímal na kamere, to tam v anglickej verzii, potom na YouTube. Vážení diváci, môže sa pozrieť veškeré nádhery a krásy. Mne sa to nechce šplhať, mne sa to tak prešplhať, to sú po zemi, to sa mi naozaj nechce, takže toto tá pláška stačí, čo sa týka features, dá sa tu rôzne pozorovať príroda, prírodné javy, voda je plná živočíchov. Tak mi vraveli, ja som ešte nenafilmoval, ale snažím sa o to. Ale som to dosiahol v plnej pravde. A tak. Potom, ako keď začne sezóna, tak akože je tu vyššie fľašiek ako kamienkov na tom piesku. Takže asi tak. Keď by malo Montenegro prejsť k zálohovaciemu systému, na čase, ako to mám nejaký prístup blízka, takže my sa ideme vracať späť. Pozerali sme, videli sme, počkajte, to sa wow, divoké a ideme sa vracať naspäť. Zase tým istým tunelom ideme pokračovať cestou opačného smeru. Počujeme si zážitky, zvukové zážitky, ktoré nám ponúkajú občania Montenegra. No a teraz sa pomaly približujeme k druhej pláži. A k druhej pláži musíme prejsť cez tzv.
strážiace ovce. A myslím, že tam je aj kozel, jeden či dvaja, takže bacha na viec. Na to sú ovce, všetky. No. Tak sa pozerá. Pokračujeme ďalej v ceste Poznania cez biofarmu a la Montenegro. Tiež možno vidieť diverzitu rôznych druhov živočíchov. Štvrté sa odlepuje od zeme, presne jak tej rozprávky o štyroch prasiatkách. To jedno sa dokonca tam vála v tej misii. No dobre, pokračujeme v našej ceste. Pokračujeme v našej ceste krajinou Negro alla Naturalis. Vidíme, že toto je krajina takmer nedotknutá ľudským zásahom, preto je tu možné pozorovať množstvo rôznej živočíšnej ríše, takže je tu naozaj za čím chodiť. Sú tu len nejaké budovy, nejaké ľudské artefakty, ktoré máme v každom meste. Sa líšia akurát farebnosťou a tvarom, ale je tu možné pozorovať priamo dielo Božích rukov. No, ešte teda táto tráva, čo tu rastie. Krok.
krásnu krajinu. Ako krásne lemuje dielo Božích rukou po lúku. A tam je to parkovisko, je druhá pláž. No a teraz sa približujeme k druhej pláži, ktorá sa môže píšiť vysokou občianskou vybavenosťou, lebo je tam aj toaleta a sprchy. A sú tam rechádzka, a sú tam aj morské kamene a nádherný velikánsky krab. Dá sa tam snorklovať, čas na čas aj zazrieť do obrovských jarnátov, ktorí sú najväčší svého druhu. Pravdepodobne, čo ja som videl na živote. Tak aj väčší neviem. Skrátka, ale dobre, toto je druhá pláž. Druhá pláž je vybavená schodiskom, samozrejme nepohyblivým, aby sme trošku aj pohybu dostali na tej dovolenke, takže žiadne výťahy si tu nie je ani nič podobného. Je to proste statické schodisko, ktoré je ľudí a to je ešte tieto diery, alebo tieto diery. Takže takto. Oblúdil. Podívaj, toto je napríklad takáto obrovská stena, ktorej nikto nezná je účel. Proste ju tu niekto postavil, a sa vysral na toto dokončiť. To väčšina vecí možné. No ale toto je to schodisko, ktorej po zlezení sa dostaneme priamo na nádhernú pláž Jadranu, jednu z tisícov pláží, ktoré sú na Jadranu vybudované pre stovky miliónov turistov ročne, alebo desiatky miliónov turistov ročne, ktoré desiatky miliónov, to si môže dovoliť chodiť na dovolenku dvakrát do roka, iba ja napríklad, ja teda aj 3-krát do roka. Aby som sa tu mohol aj presťahovať, aby som nemal doma toľko roboty. No, takže tu sme skoro už na konci toho schodiska. A ja si myslím, že urobiť proste ten snímok stadiaľ to je úplne ideálne, lebo máme prehľad o jednotlivých kvalitách a my môžeme použiť magnifying glass a môžeme si jednoducho zaostriť na tú pláži. A tu vidíme, že pláž je veľmi dobre vybavená a je tam vlastne taký piesok. No ideme sa tam ideme ešte dole. Až dole, lebo potom budem musieť logicky hore. No a dear followers, teraz sa približujem k ďalšej pláži, ktorá je najvzdialenejšou, alebo jednou z najvzdialenejších pláží od Čierneho mora. Je to už vlastne pláž patriaca inej obci.
ale keďže sa tam ide cez nádhernú nepoškvrnenú prírodu, tak ja preferujem veľmi často navštívať tejto pláže. Podívajte sa, to je ako